Dobré ráno. Dnes sa budeme venovať téme výsostne aktuálnej, výsostne horúcej. Čiže akej, priatelia? Nuž, pozrite sa, čo vidíte. Áno, správne, vidíte prázdne miesto vodiča autobusu. Čiže sa budeme venovať nedostatku vodičov autobusov. Takže tému máme danú. V Slovensku je aktuálny nedostatok vodičov a teraz prebiehli v médiách, v správach informácie, že sa stretli župania alebo župani z všetkých slovenských krajov na krízovom rokovaní, že čo ďalej. My sme síce kompetentných dlhodobo upozorňovali, že takáto situácia môže nastať, ale jednoducho ju neriešili, pretože vždy sa našlo dosť pracujúcich dôchodcov a kolegov, ktorí brali služby zvolna a vykrývali nedostatok vodičov. Ale teraz to došlo do štádia, kedy to už jednoducho takto nefunguje. Kompetentní navrhli tri riešenia. Za prvé, súbeh dôchodku a práce. Čo je pre tých dôchodcov super, lebo budú mať dva príjmy, ale deformujú nám skrátka mzdy, pretože oni nepôjdu do žiadnych nátlakových akcií na zamestnávateľa. Jednoducho im to takto vyhovuje. Ale to je tiež len dočasné riešenie, lebo všetci títo dôchodcovia raz skončia, lebo pracujú len dovtedy, dokiaľ ich pustia zdravotné a psychologické prehliadky, dokiaľ im zdravotný stav dovolí ten autobus šoférovať. Za druhé, navrhlo sa duálne vzdelávanie. No, to zase niekto objavil Ameriku. Dlhodobo sme na to upozorňovali, že nám nevyrastá žiadny dorast, že skrátka v tých podnikoch dopravných nie sú žiadni uční, ktorí by sa vyučili remeslu, automechanika a podobne. Neexistuje ani taký učebný odbor, kde by sa toto dalo študovať. A jednoducho nefunguje to. Teraz vlastne končia generácie vodičov, ktorí práve toto absolvovali, že sa vyučili v podnikoch ČSAD a potom tam ustali pracovať ako vodiči. Už máme len posledných pár Mohikánov, ktorí toto zažili a pracujú ako vodiči. To je ďalšia vec. Po tretie, navrhli uľahčenie zamestnávania cudzincov. Nuž, boli pokusy, aby tu pracovali napríklad vodiči z Tadžikistanu. Už vidím, ako vám vodič z Tadžikistanu v úradnom jazyku našej republiky plynule odpovie na otázky cestujúcich. Kde má vystúpiť, ako má vystúpiť, skrátka podať informácie. Takže to asi naozaj nehrozí. Nož, kompetentní operujú tým, že skrátka sme v Únii, čo Tadžikistan určite nie je, ale že jednoducho sme v Únii a musíme sa prispôsobiť pracovnému trhu a bla bla bla, Únia, Únia. Ale nik nepovie, že tie platy zaostávajú ďaleko za Úniou. To už nechce nik vidieť a nik tie platy nechce vyplácať. Čiže hlavný problém je v čom? Hlavný problém zhrnieme len do jednej vety. Je to plat. A zase plat, ak chcete, tak mzda a zase plat. Ale samozrejme nič nie je čierno-biele, čiže aj iné veci to ovplyvňujú. Ja napríklad tento mesiac, keď sa uzavrie, tak budem mať odrobených 16 smien v mesiaci, ktorý trvá 31 dní. Z toho budem mať 5 služieb odrobených cez soboty a nedele a 11 služieb odrobených pracovné dni. Viete, koľko budem v práci? Rovných 273 hodín. A to mi zamestnávateľ zaplatí len fond 168 hodín, 170, skrátka koľko v tom mesiaci vyjde. No, prečo je toto povolanie pre mladých neatraktívne? Takže vlastne už som vám odpovedal, jednoducho enormné množstvo času, ktoré venujete tomu povolaniu, a nízky plat.
vezmite si toľkéto hodiny byť v robote, to je naozaj na hlavu. A zamestnávateľ sa tvári, že však čo chcete, však vás výborne platím, čože by ste chceli. Napríklad teraz sú tlaky, aby sme mali tzv. Delené smeny. Pozor, nie smeny v také akože doobedná a poobedná, v žiadnom prípade. Delená smena znamená to, že ráno nastúpite zavčasu ráno do práce, spravíte tie rané zboje, potom vás s prepáčením kopnú do zadku a nebudú vás potrebovať 4-5 hodín, čiže vôbec nebudete v práci. A potom máte nastúpiť samozrejme zase do práce a dojazdiť zbytok. Čiže celý deň v prdeli, zaplatený ho budete mať ako? No samozrejme mizerne. Takže kompetentní naozaj by sa mali zobudiť a riešiť to. A nielen dovážať semká nejakých si Uzbekistancov a neviem koho. Vieme, ako to, kadiako to dopadalo s tými Ukrajincami, ktorí sem prišli jazdiť. Čo všetko navyvádzali. Ten nedostatok vodičov je akútny. Veď si všimnite len Bratislavu. Kde sa divím, že aktuálny župan vôbec bol zvolený znova do funkcie. To znamená len jedno, že počet Bratislavčanov, ktorí stanujú v kolónach v autách, zjavne prevýši počet nasraných Bratislavčanov, ktorí dodnes čakajú na svoj spoj na zástavke. A tomu nerozumiem, že jednoducho doteraz tam spoje jazdia a všetko je v poriadku. Relatívne. Takže v tomto je problém, lebo zamestnávateľovi je jedno, či za tým volantom sedí Fero, Jano alebo Helena. Hlavne, že cestujúca verejnosť je zvezená. Tak áno. Je mi úplne jedno, kto za tým volantom sedí, či ten Uzbekistanec alebo kto. Je mi absolútne jedno, či Slovákov budú voziť Slováci. Nie je to vôbec dobré. Takže tie delené smeny, o tom sme si povedali, tak to naozaj nie. A ďalšie veci sú, naozaj musíte vstávať strašne zavčasu ráno. Končíte neskoro. Vystavení ste samozrejme poveternostným vplyvom. Ráno v tých mrazoch musíte prísť k autobusu. Dneska je už raritou, keď autobus má garáž. Hoci bola, kedy každá dedina mala garáž a autobus tam parkoval. A je rozdiel vykúriť autobus, ktorý stojí v garáži, a vykúriť autobus, ktorý je vonku na mraze. Lebo obce tie garáže ľudí už nevlastnia vôbec, alebo ich využívajú úplne na iné účely. A to boli postavené našimi otcami a starými otcami v akcii Z, čiže zadarmo. Ale takto funguje dneska svet. Keď som sa ako chlapec učil, čo je to kapitalizmus a trhové hospodárstvo, tak nám učiteľka vraví, keď nebude na trhu dostatok mesiarov, tak jednoducho trhové hospodárstvo zafunguje tak, že zdvihne platy mesiarom, bude ich motivovať a mesiarov bude dosť. No vidíte, ale učila nás zle, lebo to takto jednoducho nefunguje. Naozaj to takto nefunguje. A nie je to samozrejme len ten plat, hoci ten je veľmi dôležitý. Niekto povie, keď sa ti nepáči, choď pracovať do cudziny. Ale prečo by sme všetci mali pracovať v cudzine? Za prvé nechceme, za druhé nemôžeme pre rodinné väzby, ja neviem, starnúcich rodičov a tak ďalej. Tých dôvodov sa môže nájsť naozaj strašne veľa a objektívnych. Takže nie všetci pôjdeme jazdiť do Únie a do cudziny. Chceme byť aj doma. Strašne veľa vodičov je tu medzi dopravcami zamestnaných, ktorí sú dosluhujúci, vyslúžili vodiči kamiónov, ktorí chcú to doklepať už doma. A jednoducho, pozrite sa do tých autobusov. Vodiči, všetko, 50 rokov a viac, mladých, veľký problém, keď niekto mladý príde, lebo toto môžete robiť len jednoducho, keď ste blázon. Ale blázon v tom zmysle, že vás tá práca baví a všetky tieto negatíva vás neodradia. Ďalšou vecou je to zázemie, keď napríklad v turnuse je 60 vodičov a k dispozícii majú
mini kuchynskú linku obesenú na jednej stene, na druhej strane je záchod a medzi tým je pisoár. No tak povedzte mi, o čom je to, aká je to tá kultúra, veď žijeme už v 21. storočí, tak to by to fungovať naozaj nemalo. Lebo teraz si vezmite, že jeden príde, vodič, chce si naplniť chlebáreň, druhý príde a chce odpustiť kali, takto motoristickou rečou by som to nazval, že to je stred konflikt záujmov a jednoducho bije sa karburátor s výfukovým potrubím. No ale kompetentní zatvárajú oči, nevidia to, nechcú to vidieť. Jednoducho, ako som povedal, im je naozaj jedno, kto za tým volantom sedí. Takže naozaj zamyslite sa, otvorte si oči a keď všetci kričíte a bijete sa do hrude, že sme pevnou súčasťou Európskej únie, tak nám dajte aj tie unijné platy a podmienky. Nič iné nechceme. A potom jednoducho môžete robiť výber vodičov, keď vodiči budú na svojich miestach spokojní. A nie nábor. Ďalšia vec je, keď sme pri tých náboroch. Teraz, keď chceme zlanáriť nového vodiča, zamestnáme ho, pošleme ho do autoškoly, ide mu už plat, potom je ďalší mesiac zácviku, dostane 5000, 3000, ja neviem, kde aké sú podmienky, dostane nástupný bonus. A čo tí vodiči, čo už pracujú? Funguje to jednoducho tak, ako to vždy fungovalo, že furman bičom mláti iba toho koňa, ktorý ťahá. Tak to jednoducho je. Kde sú nejaké stabilizačné, motivačné príspevky a tak ďalej a tak ďalej. Lebo tí vodiči, ktorí pracujú, tak na tých sa jednoducho kašle. Tak toto naozaj je. Lenže kompetentní majú zavreté oči, klapky na ušiach. Jednoducho nedovoláte sa ničoho. V nedávnej minulosti prebehli zmeny a tlaky o zmenu legislatívy ohľadne veku adeptov na zaradenie do kurzu na oprávnenie vodičskej skupiny D do autoškoly, pretože podľa vyjadrenia zodpovedných sa mladí nádejní adepti tohto povolania nemohli zaradiť medzi vodičov, pretože sa etablovali už na trhu práce a ostatné firmy nám týchto potenciálnych vodičov ukradli, pretože nemohli viesť autobus, nemohli si urobiť vodičské oprávnenie, pretože nemali požadovaný vek. Nuž, nemyslím si, toto bol podľa mňa výstrel naslepo, pretože v autoškolách kurzy nepraskajú vo švíkoch a tí nádejní adepti jednoducho tie vodičské preukazy D-čka si nerobia. Čo však môžem povedať, tak takéto vodičáky si hlavne cez úrad práce teraz robili vojaci a policajti, pretože štát tieto kurzy v rámci rekvalifikácie preplácal. Ďalšou snahou je zamestnať na pozícii vodičiek autobusu ženy. Ale dajme si ruku na srdce. Povedzte, je takáto práca pre maminu s deťmi? Pri tom množstve služieb a odpracovaných hodín takúto prácu môže robiť iba mladá kočka alebo zrelá dáma, ktorá už má rodinu vysporiadanú, ako sa povie, na poriadku. Takže tadiaľ to si myslím, že cesta nevedie. U nás máme vodičky, je ich presne, myslím, percentuálne vyjadrené číslom 2%, takže vidíte, naozaj obrovské číslo. A samozrejme, ženy dokážu byť výborné vodičky, môžu byť aj výborné vodičky autobusov a určite aj také sú. Poznám také, ale poznám aj priemerné a poznám aj mizerné, takže, ale to je ako u chlapov, to odbiehame. Takže nemyslím si, že tá diaľto vedie cesta a jednoducho tá
autobusová doprava, prímestská či mestská, ak nie je komerčná, tak nebude nikdy zisková a vždy ju musí dotovať štát, kraj, mesto, obec a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho cesta toho, že tá doprava si na seba zarobí, takto ani náhodou. A keďže chceme ľudí dostať z aut, aby sa vozili verejnou dopravou, to je jedno, či vlakom, či autobusom, povedzte, kto ich má voziť? Dobre, priatelia, takže to by bolo zatiaľ všetko. Majte sa pekne. Autobusom a autobusovej doprave zdar. Ahoj.